Ja som tu nový farár. Valér Dušička, meno moje. A vy ste? Prosím? Vy nevidíte, že som biskup? A vôbec, ako to, že ma nepoznáte? Poznám. Jasné, že poznám. Viete, ja len... Som si striemol a sa mi zalepili oči a vaša jasnosť, ale poznám. Toto čo má znamenať? Človek by čakal krížovú cestu a toto sú nejaké braky. Áno, áno. Na fare má nájsť veriaci pokoj duše a nie takéto čmáraniny. Áno, áno, ste to vy, pán biskup. Zdravím vás, hneď som vedel, že ste to vy. Hlásili nám, že sú podozrivé batožiny pred farou. Náčelník Šimon Kováč. Rád vás vidím. Ja vás tiež, no, ale už nie som náčelník, ja som okresný riaditeľ. Vážne? Tak vás povýšili. Gratulujem. A ďakujem za tie kufry. Sám by som ich neponosil. Čakal som, kto mi pomôže. S radosťou, no. A necestujte na ľahko. Nie. Ale dlho sme sa nevideli. Áno. A ja som veľmi zvedavý na vaše nové tie policajné tie historky. Historky. Ale ste unavení z cesty, pozerám však. Tak čo, mali by ste si trošičku oddychnúť? Nie, ja by som si dal niečo na osvieženie. Nejaká domáca od miestnych veriacich by sa nenašla. Odnesiem vám veci do izby, dobre? Niečo. Valér! Áno. Valér, veľmi ste sa zmenili. Ale prosím vás, čas je neúprosný. Všetci starneme, aj my, služobníci Bohovi. Služobníci Boží! Ale zdá sa naopak, vy vládnete. Ale predtým ste mali plešinu a toto je parochňa. Veci som vám dal do hostovskej. Dobre, treba mu dať čisté obliečky. Vaša excelencia, tu bude spať? A ako inak by som mohol urobiť kontrolu vašej farnosti? Poďte, nech sa páči. Poďte.